Hej Siri, nevieš o nejakom krásnom dvojizbovom byte v Galante? Niečo nové, moderné, bez nutnosti ďalšie investície a ideálne, aby som sa vedel nasťahovať hneď? Myslím, že presne viem, čo hľadáš. Wow, úžasné! Vieš mi povedať o tomto byte viac? Tento moderný dvojizbový byt má úžitkovú plochu 58 m2 a balkón. Nachádza sa na 4. poschodí moderného bytového domu s východnou orientáciou, čo zaručuje príjemne presvetlené rána a komfort počas celého dňa. Byt sa predáva kompletne zariadený, vrátane nábytku a spotrebičov. Byt je klimatizovaný. Na rovnakom poschodí sa nachádza samostatná komora. To znie fajn. A s parkovaním to je ako? Parkovanie sa dá prenajať alebo dokúpiť. Celá lokalita je tichá, moderná a s kompletnou občianskou vybavenosťou. A kde sa nachádza tento byt? A je vôbec ešte voľný? Nachádza sa v Galante v obľúbenom projekte Galanta West a áno, ešte je voľný. Tak v tomto prípade nekontaktujte Siri, ale mňa. A ak sa poponáhľate, môžete tu bývať práve vy.